Maška, pre teba bola toto prvá herecká úloha, alebo si už niekedy niečo hrala? Toto bola pre mňa prvá herecká úloha a som za to veľmi rada. Je to pre mňa také posunutie vpred, že naozaj že veľký krok vpred. Čo sa týka tohto seriálu, tak ty si sa len učila texty, alebo si aj nejakú takú prípravu absolvovala v zmysle, že si s niekým viedla dialog aj povedzme o týchto ochoreniach alebo o tom, čo obnáša táto choroba? Tak samozrejme, všetky scenáre som čítala, ale aj som sa rozprávala. A rozprávala som sa s jednou mojou kamarátkou, ktorá si celým týmto si vlastne prešla a ona mi povedala k tomu veľmi veľa vecí, ktoré mi aj pomohli a aj som bola z toho mierne teda vystrašená oveľa viac, ale teda v konečnom výsledku mi pomohli. Že sa tak vedela vlastne viac do toho žiť. Áno, áno. Ako keby som sa chvíľku aj vžívala ako keby do nej a pomohlo mi to. Vlastne bola takou mojou inšpiráciou.